Dá sa premeniť tuk na svaly? Ak ti niekto niekedy povedal, že tuk na svaly sa dá premeniť, alebo že ten človek dotyčný to takto robí, tak je to najväčšia blbosť a nikdy sa ti to v živote nepodarí, lebo tuk na sval sa nedá premeniť, a to práve preto, že tuk a sval sú dve rôzne tkaniva. Tuk slúži na zásobu energie a sval je vlastne zložený z bielkovín. Ten sa zväčšuje alebo rastie pod nejakým napätím, záťažou. Čiže sval musíš vybudovať a tuk slúži na uložené zásoby, vlastne na uložené kalórie. Poďme si to vysvetliť, prečo je to tak. Telo nemá žiaden mechanizmus na to, aby premenil tukové bunky na svalové bunky, teda na sval. Je to ako keby si chcel premeniť drevo na kov alebo drevo na plast. Proste je to úplne iné zloženie, úplne iná vec a nedá sa to. A teda ak cvičíš silovo, tak svaly rastú, svaly buduješ. A ak do toho pridáš kardio, tak spaľuješ tuk. Čiže tieto veci sa dajú vlastne spojiť a vieš aj chudnúť a vieš aj budovať svalovú hmotu. A je to napríklad aj je taký paradox, alebo teda je to zaujímavé, že môže ti váha stať, telesná váha ti môže stať, ale vyzeráš vyrysovanejšie, zíde ti trošku brucha, proste tuk zíde a ty máš vlastne vyformovanejšiu postavu. A to je presne tým, že cvičíš silovo, potrebuješ príjmať dostatok bielkovín, cvičiť silové tréningy, nie len nejaké hitko alebo len kardio, lebo keď budeš robiť len kardio, tak ten tuk schudneš, ale nebudeš vyformovaná, budeš taká o ničom mäkká hlavne. A teda, ak do toho pridáš silový tréning a budeš v miernom kalorickom deficite, tak pri tom deficite spaľuješ tuk, ale príjmaš dostatok bielkovín, čiže si treba dať pozor na správne rozloženie makronutrientov, a keď budeš mať dostatok bielkovín, tak tie bielkoviny sú vlastne palivo pre tie svaly. Tie svaly rastú vďaka tým bielkovinám. Čiže ty, keď nebudeš zase jesť bielkoviny, nebudeš mať ani regeneráciu a nebudeš cvičiť silovo, tak tie svaly nenarastú a vlastne nezmeníš ten tuk na sval, ale len schudneš, pokiaľ budeš robiť len kardio, schudneš, ale nedosiahneš vlastne tú postavu, ktorú by si chcela. A najľahšie je to hlavne u začiatočníkoch alebo pri ženách, ktoré neboli vo fitku alebo ktorým telo reaguje, dá sa povedať, že hneď. Hneď reaguje na zmeny, hneď reaguje na úpravu stravy a vlastne tie prvé kilá idú dole behom týždňa, vie zhodiť aj 2-3 kilá. Keď nastavíš stravu, keď spravíš nejaké kroky, teda vlastne akoby nakopneš to telo a to telo začne hneď reagovať. Samozrejme po nejakej dobe sa to stopne, znova sa to ustáli a ty sa zľakneš, že čo sa deje, hej. Čiže vtedy treba znova tomu telu dať nejaký iný stimul alebo teda niečo nové spraviť, či pridať kardio, či pridať viac tréningov do týždňa, alebo naopak ubrať tréningy do týždňa, lebo môže byť pretrénovaná, preto telo začne stagnovať, prestane reagovať, alebo teda nastaviť teda vyšší kalorický deficit, alebo pridať viacej bielkovín, viacej sacharidov a netreba zabúdať na regeneráciu. Čiže všetky tieto aspekty súvisia s tým, ako tvoje telo sa dokáže meniť, hej. Čiže tá váha môže stať, ale ty, keď tieto všetky veci budeš mať pod kontrolou, tak tvoje telo bude vyzerať vyformovanejšie. Poďme si povedať chyby, ktoré robia ženy a očakávajú výsledky. Ako prvá je zameraj sa na silový tréning. Nerob len hitko, nerob len kardio a neboj sa hlavne váh. Ty, keď budeš posilovať, tak tie svaly budú rásť, budú sa spevňovať, ale nemusí sa báť za mesiac, 2, 3 silového tréningu z teba bude Hulk, alebo proste, že naberieš extrémne množstvo. Ale práve to spôsobuje to, že vlastne sa spevňuješ a naberáš tie svaly a tá postava sa mení. Čiže základ je ťažký, silový tréning aspoň 2 až 3 krát do týždňa úplne stačí na začiatok. Ako druhá chyba je strava, a ako som spomínala, príliš veľký kalorický deficit, nesprávne rozložená strava, ješ málokrát do týždňa alebo naješ sa ráno, naješ sa večer, potom ťa z toho nafúkuje a zrazu to brucho je vyduté a ty máš chuť všetko vzdať, lebo proste tvoja snaha ide na zmar a proste sa ti to nepáči, čiže tá pravidelnosť veľa robíš, že vieš si udržať to brucho celý deň pekné, ploché a takisto aj večer, keď ješ pravidelne, čiže dostatok bielkovín a dostatok kvalitnej stravy. Ako ďalšie je regenerácia, treba si uvedomiť, že telo sa spevňuje mimo tréningu, čiže počas toho celého dňa, počas tých dní, ako ty funguješ. Čiže dobre si aspoň 6 až 7 hodinový spánok
a dopraj si aj hlavne oddych. Ak teda nebudeš oddychovať, tak telo bude mäkké, unavené a ty nebudeš mať takú chuť cvičiť a nebudeš mať silu vlastne na tých silových tréningoch. Tvoja postava sa vyformuje bez toho, aby si hlavne premenila tuk na sval, pretože je to nemožné. A každý, kto ti toto povie, mu pustí toto video, kde je to rýchlo vysvetlené a nedovol nikomu, aby ťa o tomto presviečal. Sme na konci tohto videa a ja vám ďakujem za každé zhliadnutie. Budem rada za každý odber, za každý like a možno za nejaký koment, či vám niečo toto video dalo a čo by ste chceli vidieť alebo čo by ste chceli natočiť v ďalších videách. Ďakujem, čaute.